Ja som vedel, že je to pravda. O čom hovoríš? Chceš to tú telku do hlavy? To bolo strašne dávno. Ona šla s každým dokonca. Až s Jergušom. Aj s Jergušom. Čo si mi to ty nepovedal? Prestaň chrápať. Ja som úplne hotový. A ja nie som hotová. Do mesiac. Prídu ďalšie. Vaše dvojičky, ne! Je mŕtvy. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.